11. apríla poctil mesto Holíč svojou návštevou mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Ruskej federácie v Slovenskej republike Alexej Leonidovič Fedotov. Hostia na jeho prvej oficiálnej návšteve Holíča, ktorú sprevádzali dvaja ďalší predstavitelia veľvyslanectva, prijal vo svojej pracovni primátor Zdenko Čambal. Vzácnu návštevu privítali aj viceprimátor Rastislav Caletka a prednostka mestského úradu Jana Jurkovičová. Účastníci stretnutia okrem iného hovorili o perspektívach a možnostiach partnerskej spolupráce, o spolupráci medzi regiónmi oboch krajín. Dohodli sa na ďalšom spoločnom stretnutí aj za účasti predsedu Trnavského samosprávneho kraja Tibora Mikuša s cieľom vytvoriť projekty, ktoré by boli obojstranne zaujímavé v oblasti ekonomickej i kultúrnej. Primátor priblížil zámery mesta Holíč. V prípade, že bude oslovené, vyjadril záujem participovať na spoločných projektoch. Na záver stretnutia si obaja predstavitelia odovzdali dary. Zdenko Čambal venoval hosťovi darčekový set z keramiky, reprezentačnú vzorku vína a knižnú monografiu o Holíči s venovaním. Alexej Leonidovič Fedotov obdaroval svojho hostiteľa reprezentačnou publikáciou o hlavnom meste a upomienkovými predmetmi, charakterizujúcimi krajinu našich ruských hostí. Ich návštevu bude pripomínať zápis do pamätnej knihy mesta.